Čo je váš cieľ? S akým cieľom ste dnes prišla na estetické ošetrenie? No chcela by som vyzerať sviežejšie, mladšie, ale skôr tak prirodzene, tak aká som ja. Čo vás pocitovo vedie k podstúpeniu tohto zákroku? Určite vyzerať o 10 rokov mladšie a zbaviť sa tých vrások na čele a na očiach. Čo bolo pre vás takým prvým impulzom, nakopnutím prísť na estetickú kliniku a nechať sa omladiť? Kolegyňa v práci ma trošku aj nahovorila, že mám tu takú vrásku, či by som nechcela ísť na kliniku k vám a dať si to spraviť. Keď sa pozriete do zrkadla, ktorá lokalita vás najviac trápi? Tak najviac trápi ma určite čelo, kde sú výrazné vrásky, okolo očí, vejariky, aj ten opuch a chcela by som trošku aj zväčšiť pery. Takže súhlasím s vami. Najviac ma upúta na vašej tváričke táto horizontálna vráska v oblasti čela. Následne sú to stračie nôžky alebo vejariky okolo očí, plus jemne by som pichla aj glabelku, čiže vrásku hnevu. Na tieto všetky lokality by sme použili botox. Rovnako by sme použili botox aj na vyblokovanie hyperaktívneho svalu musculus mentalis v oblasti brady, ktorý vám robí jemne vpáčenú bradu. A profil by som ešte zharmonizovala pridaním 0,5 ml kyseliny hyaluronovej. Takisto by som kyselinu hyaluronovú aplikovala aj do oblasti líc, najmä stredného líčka, kde nám to predĺžuje a prehlbuje kruh pod očami. Veľa klientov netuší, ktorá procedúra je vhodná práve pre neho. Objednajte sa na konzultáciu online alebo sa príďte poradiť osobne. Ráda vám odpoviem na všetky vaše otázky. Link na rezerváciu nájdete pod videom.